Dobre, tak čaute, srandustačo. Po dlhých 2 dňoch čakania mi došiel balík z Čiech od spoločnosti MSI, za ktorým som tak dlho čakal. A môžeme sa hneď pozrieť na ňo. No, v balíku bude, ako už bolo povedané, budú dosky a podobné veci. To sa nechajte prekvapiť, keď to rozbalím. A hneď pôjdeme rozbaľovať, len si prepnem kameru, takže vydržte. Tak hneď na začiatku sa chcem ospravedlniť ľuďom, ktorí mi nebudú rozumieť. Som proste z východu, that's all už. A keď mám pravdu povedať, som strašne nadšený a sám neviem, čo je v tomto balíku. Okrem toho, že je tam zo pár dosiek a grafických kariet. Tak ale už prestanem asi kecať a ideme rovno na rozbaľovanie. Takže máme to pekne polepené. Keď som sa hneď na začiatku nenudil. Chvíľku príde chvíľka prekvapenia, čo nás ako prvé prekvapí vnútri. No, takže na vrchu máme hneď nejakú plachtu, áno, čiže je to MSI obrus, ktorý vlastne budem používať ako pozadie pri natáčaní videí pre MSI. Takže paráda. Ďakujem, MSI. Pardon, MSI. Ale podľa mňa tu mám pre nás ostatných zaujímavejšie veci. Dobre. No, ako ďalšie sa nám tu ukazujú myšky. Takže sú to MSI DS200 s 8200 dpi. Majú prepínateľné dpi, 9 programovateľných funkcií a 16 miliónov multifarieb. Podporujú už Windows 8, ale určite aj Windows 10. Ale o týchto myškách budeme aj o každom jednom komponente v osobitnom videu rozprávať. Takže ale všetci, ktorí lajkujú a podporujú nás na našej stránke PC Nadšenci, tak majú šancu vyhrať niektorú z týchto myšiek v nasledujúcich súťažiach. Potom sa vám tu zobrazujú ďalšie myšky, takže mladší model, lacnejšia verzia teda od MSI DS200, tak toto je DS 100, táto má iba 3500 dpi a laserový senzor, teda laserový. Taktiež bude možné vyhrať súťaži na stránke PC Nadšenci. Máme ich dve. Ďalej, čo to tu máme? Fúha. Tak toto budú tuším plagáty. Je ich dosť hodne, čiže to tiež budeme asi dávať do súťaže. Potom tu máme tašku. MSI Gaming Series. A tu sa zobrazujú šiltovky MSI. Že sú super. Si jednu nechám na natáčanie videí. Potom tu máme nejaké diary. To budú tiež do súťaže. Toto sú tuším MSI podložky pod myš. Sú to nejaké kľúčenky. Ešte tu máme zo pár malých vecičiek. Fúha, to je nejaký plagát. Takže tuším, že ten obrus budem používať ako obrus a toto mi bude visieť na stene, tak to vyzerá. Takže som dostal niečo také. A ďalej sú tu takéto obrovské krásne podložky MSI
motívom Metal Gear Solid 5, čo sú pekne hrubé, na veľké študovanie a určite bude bombové. Taktiež ich budete mať možnosť vyhrať v našich súťažiach. A teraz prejdeme k zlatému jadru. A to máme krásnu GTX 980. Ďalej tu máme GTX 970, ktorú budeme vlastne porovnávať. A určite testy prebehnú aj na GTA 5, na mojej obľúbenej hre, kde budeme porovnávať FPS a ak mi to vyjde, tak aj zaťaženie procesora a podobne. Ospravedlňujem sa. Tak ospravedlňujem sa za to prerušenie v podobe telefonátu. A ďalej pôjdeme k posledným veciam, čo tu máme. Takže je to doska MSI X79A GD45+. Túto dosku budem využívať na testovanie vlastne grafických kariet a pri hrách a benchmarkoch, pretože na nové sokety nemám vlastne výkonný procesor, som na X79, tak preto máme aj dosku X79. A potom tu máme aj túto dosku MSI Gaming Z97A, ktorá disponuje tým, že už má USB 3.1, ale na tejto veľa testovať nebudeme, pretože mám iba Pentium procesor do soketu 1150. No a to je asi tak všetko z tohto balíka. Myslím, že toho bolo hodne a teším sa, si pozrieť aj ďalšie moje videá. A nakoniec videa sa chcem ešte poďakovať spoločnosti MSI, že mi poskytla tieto komponenty a tieto prospekty do súťaží. Samozrejme tie grafické karty a dosky sú len na otestovanie a zbytok bude rozdaný medzi fanúšikov stránky PC Nadšenci a podobne. Takže ďakujem veľmi pekne MSI.